piatok program začíname prvou časťou stretnutia v Pivnickom poli z roku 2003. V televíznom týždni ponúkame tak deň kysačskej sármy, prípravy na Petrovský maratón, ekodeň v Ložanoch a mnohé iné príspevky z aktuálnych dianí v slovenských prostrediach. V piatkovom spektre tentoraz pozornosť venujeme školským témam. Čiže na začiatku nového školského roka sa s hosťmi v štúdiu pokúsime zmapovať aktuálnu situáciu, ako aj poukázať na prípadné problémy, ale aj na tie pozitívne stránky školského života na našich slovenských základných a stredných školách. Zlatistá plodná jeseň symbolizuje koniec jedného cyklu a začiatok nového. Možno aj preto jeseň vždy bola obdobím sobášov, svadieb. Práve preto si aj Kúpinčania zvolili začiatok septembra na podujatie Svadba voľakedy a dnes, z ktorého odvysielame reportáž v nedeľu o 11. Vo vysielaní pre dedinu budeme hovoriť o odkladaní zeleniny na zimu na kysáčsky spôsob, ale aj o práci a záľubách hajdušičanky Rozálie Hudecovej. Ak máte radi prírodu, radíme vám výlet na Deliblatskej piesočine. Skupina Max zo Zelenče má za sebou bohatú hudobnú tvorbu. Táto skupina bola založená 4. septembra roku 1974, teda pred 40 rokmi, a preto jej k jubileu venujeme septembrový rodinný magazín Dotyky.